Takže, čaute ľudia, tu je Matt a som tu spoločne. S Chrisom. Takže, my dvaja sme jednoducho chalani, ktorí sme sa rozhodli, že by sme mohli natáčať videá. Inšpirovali sme sa takýmto veľkým let's playermi, ako sú napríklad Gogo, Explo, Gamerman, Grafák a aj si aj Cvrček. a dalo by sa pokračovať ešte veľmi dlho. Takisto sme si založili našu facebookovú stránku. Chris by vám mal momentálne ukázať, čo je to a ako sa to píše. No, tak toto je naša facebooková stránka. Nájdete nás na Facebooku pod menom Gamerovci. Tak sa akože pravdepodobne voláme, že? No takže nemáme tu ani titulnú fotku, ani nič. Lebo zatiaľ okrem našich 2 lajkov z našich iných profilov tu nemáme nič. Ak tu bude nejaká odozva, tak si aj zmeníme alebo dáme novú titulnú fotku, na YouTube dáme aj grafiku a iné veci. Tým chce Chris povedať, že teda ak budeme mať aspoň jedného odoberateľa a aspoň 5 lajkov, tak sa budeme čo najviac snažiť, aby tieto kadejaké grafiky, fotečky boli čo najskôr hotové. Matt, ja myslím, že by stačilo aj 1 like, ne? Aj. A takisto vás chcem požiadať, vy čo to sledujete, neberte názov Gamerovci ako kopírátstvo od gamera, není to tak. No, a rozhodli sme sa natočiť takúto prvú informačku jednoducho, také, že ako čo sme my, čo sme zač, a radi by sme upozornili, no povedali, že ak budeme aspoň troši úspešní, tak budeme ďalej natáčať aj hry ako napríklad Minecraft, Goat Simulator, alebo Battlefield, Counter-Strike alebo aj Crysis. a iné hry, napríklad len také, čo nájdeme na internete, jednodielovky. Tak, my by sme vám radi poďakovali za zhliadnutie tohto videa. Pokiaľ sa vám video páčilo, dajte like. A pokiaľ sa vám video páčilo, dajte dislike. Tak. Z tohto videa sa s vami lúči Matt A Chris, čaute!